Dňa 22. júna minulého roku bolo na kúpalisku v Šuranoch veselo. Odborári, osvetári a zväzáci si podali ruky, aby odštartovali v Šuranoch 3. ročník finále okresnej klubovej ligy. Už 2 mesiace pred jej počatím zasadala v Novozámockom klube okresná klubová rada. Tu sa rozdelili funkcie, určil sa dátum a miesto, potom prišla hlavná úloha prejsť z teórie na prax. Celú koncepciu programu si zobral na starosť M-klub v Šuranoch. Približne mesiac nám trvalo, zakiaľ sme bazén, ktorý pripomínal skôr smetisko, zrenovovali do pôvodného stavu. Na tomto objekte budúceho zápoliska v finále okresnej klubovej ligy sme odpracovali 350 brigádnických hodín. Starosť nám robilo počasie. Často pršalo a teplota neprekročila 20 stupňov Celzia. Preto sme sa poistili a okrem varianty vo vode sme pripravili variantu na suchu. Deň pred akciou silne pršalo a tak sme všetko pripravili na javisku v združenom klube ROH. Ako na potvoru v stanovený deň nádherne pražilo slniečko a opäť nastalo sťahovanie naspäť na kúpalisko. Na večer je už všetko pripravené a do lavice rozhodcov zasadá porota v zložení Alexander Císar, toho času redaktor denníka Práca, pani Filanová, pracovníčka obvodného kultúrneho strediska Bratislava a Silvia Bíliková, pracovníčka Osvetového ústavu Bratislava. Ďalej súdruh Bajzík za okresné osvetové stredisko Nové Zámky. Za jasotu divákov prichádzajú súťažné kluby z Jasovej, Rúbane, Dolného Ohaja a náš M-klub zo Šurian. A to už bol štart prvej disciplíny, ktorej úloha bola prejsť bazén so zapálenou sviečkou. Samozrejme, úloha nebola taká jednoduchá, pretože do cesty súťažiacim sa postavila prekážka a nie každému sa podarilo túto disciplínu zvládnuť. A potom prišli na rad balóny. Bežať po dne bazéna a pritom ešte ničiť balóny poprivezované po trati, to nie je jednoduché. Ale chlapci bojovali a výsledný efekt sa dostavil. Ďalšou z netradičných súťažných disciplín v finále klubovej ligy v Šuranoch bolo preťahovanie lanom vo vode. Podľa toho, ako zástupcovia svojich klubov bojovali, povedali by ste, že doma trénovali minimálne 7 krát do týždňa. Ja ako člen mládežníckeho klubu som samozrejme fandil svojim, ale tí ma však sklamali a vypadli hneď v prvom kole. Ale teraz pozor, na scénu prichádza prvá a jediná žena súťažiaca v plavkách, rúbanských farieb. Zlé jazyky vravia, že žena v družstve súťažiacich prináša smolu. O tom, že to nie je pravda, nás presvedčil aj fakt, že Rúbaň v tejto disciplíne suverénne zvíťazil. Kto skúšal prejsť mostíkom, keď sa mu pôda doslova vlní pod nohami, pozná, že táto disciplína nazvaná čašník na vode patrí medzi najťažšie. Navyše chlapci mali v papierových pohároch vodu. Túto vodu mali prepraviť na druhú stranu bazéna. Priam ukážkovo túto disciplínu zdolal Štefan Varo z Dolného Ohaja. Porota mu za pekný úsmev a ladnosť pohybu počas súťaže v plavkách čašníka pripísala plný počet bodov. Súťaž bežala ďalej, diváci fandili, porota mala plné ruky práce a aktivita súťažiacich sa stále zvyšovala. A teraz zmena. Chrbtom cez lávku. Len pre zaujímavosť, šírka dosky, po ktorej súťažiaci prechádzajú, je 25 cm široká. A na vode sa nám to pekne vlní. Niet sa čo diviť, že pri tejto disciplíne sme videli i niekoľko pekných pádov do vody. Určite všetci dobre poznáte túto obľúbenú detskú hru na kone. Vo vode to má svoju výhodu, pretože jazdec sa pri páde neudrie. Skôr naopak, pekne sa osvieží vo vodičke, ktorá počas ligy dosahovala teplotu 15 stupňov Celzia. Náš kôň z M-klubu mal však i slabé nohy a súper ho ľahko zdolal.
Triafanie do dierok na polystyrenovej doske si vyžaduje tiež svoju zručnosť a kto ju nemal v tejto disciplíne, neobstál. Horšie to mali chlapci, ktorí ten polystyrén držali, pretože keby bol tento film zvukový, určite by vaše uši zaznamenali klepot zubov dotyčných súťažiacich. A teraz pozor, ďalšia atraktívna súťaž, ktorú by nám mohol závidieť i sám veľký cyklista Olaf Ludvík. Jazda na bicykli vo vode. Aj napriek tomu, že bicykel, ktorý sme mali pôvodne na túto súťaž pripravený, sa niekam zapatrošil, no podarilo sa nám zohnať podobný a súťaž bežala ďalej. Diváci fandili a chlapci sa tak potili, že v bazéne stúpla voda o 20 cm. Slniečko zahalil obrovský tmavý mrak a my sme držali palce na jednej ruke súťažiacim a na druhej ruke počasiu, nech to ešte tú hodinku vydrží. Našťastie všetko dobre dopadlo a zlý mrak akoby si uvedomil, že na túto akciu nepatrí. Rýchlo sa vytratil. A keďže už do konca filmu ostáva iba chvíľa a iba jedna súťažná úloha, poviem vám to, čo na filme nie je. Na záver jedli súťažiaci obrovský koláčisko, v ktorom bola zapečená 5 korunáčka. Tu skoro prehltli M-klubisti zo Šurian. Po akcii nasledovala v združenom klube zábava a do tanca hrali chlapci z LGS. Štartovná pištoľ odštartovala poslednú disciplínu, pri ktorej jeden súťažiaci z brehu bazéna mal priťahovať druhého. A teraz vás nechám vychutnávať krásu tejto disciplíny. A ešte telegrafické výsledky. Prvé miesto Rubáň, Dolný Ohaj, druhé miesto Šurany M-klub a tretie miesto Jasová.